Nemôžeš zaspať? Tu je 6 krokov, ako zaspať v priebehu 2 minút. Ako prvé, relaxuj svoju tvár. Čiže uvoľni celú tvár, všetky svaly a vrátane aj vnútorných svalov úst. Ako druhé, ramená. Poklesni ramená, každým výdychom a nádychom uvoľňuj svoje ramená, nechaj ruky voľne vedľa tela a pokračuj v dýchaní. Ako tretie, sústreď sa na svoj hrudník. Zhlboka nadýchni a vydýchni a relaxuj svoj hrudník. Ako štvrté, uvoľni svoje nohy, čiže stehná, lítka, chodidlá. Ako piaté, myseľ. Sústreď sa na to, ako si uvoľnený, zrelaxovaný, predstav si, že si niekde, či už pri jazere, alebo na horách, alebo čokoľvek, čo ťa hodí do pohody. A ako šiesté, teraz by si už mal spať, čiže už vypni toto video, chod si spraviť všetky cvičenia a pekne sa vyspí. Celkom jednoduché, nie? Zdá sa to, ale počas 6 týždňov, keď to budeš pravidelne cvičiť, tak určite ti to pomôže. Ak ti to dalo hodnotu, hoď follow pre viac tipov a trikov.